Čaute ľudia, vítam vás pri dnešnom novom videu a dneska si vyskúšame raňajky podľa Moona. Keď ste videli Moonové video, ako si robil raňajky, ja nebudem aj presne tie ingrediencie, aké mal on, ale to podľa mňa nevadí, pretože chutilo to dobre, bol to vynikajúce, takže tak. OK, a ešte pred začiatkom videa, nezabudni sa pozrieť, či máš like, odber a zvonček, pretože ma všetky tieto tri veci extrémne moc podporia. Takže mám tu jablko a jahody. OK, takže ako prvé som sa rozhodla, že nakrájam jablko. Samozrejme to najprv nakrájam a potom tie hnusné časti, ktoré tam sú, iba odrežem z toho. Keď to bolo nakrájané, tak už som iba tie kúsky z jablka hodila do misky, vlastne z ktorej to budem jesť, takže tak. OK, teraz si zoberiem pár jahôd, pretože jablko už mám, takže ja tu budem mať jablko s jahodami, ako ste si na začiatku mali všimnúť, čo všetko mám prichystané. Takže zoberiem si jahody nejaké a dám ich iba umyť. Keď ich mám umyté, tak sa pripravím na to, že si ich pôjdem nakrájať. Samozrejme túto zelenú časť ja nie, takže ja si ju pekne odkrojím z nich a ja ju potom vyhodím, takže tak. No a tu máte menší timelapse. No a keď už mám toto všetko, to zelené vlastne odkrojené, tak si pôjdem nakrájať krásne takto pekne jahody, pretože môžem ich mať oveľa viacej, lebo napríklad z jednej môžem mať 3. Takže tak, a keďže ja tu budem mať hodené v jablku, tak to, neviem, ak by som to bol, proste, bude to dobré, jo, uvidíte sami. A s nakrájenými jahodami urobím presne to isté, čo s jablkami. Hodím ich do tej misky, kde mám aj jablka. A bordel po jahodách, čo mi ostal, hodím ho do koša. Jablka dávam z tohto dôvodu hore, pretože to jedie morčatá a potom to dá morčaťu. Potom už spravím iba jediné, odložím jahody. OK, povedal som si, že tam nedám jedenkrát jablko, ale dvakrát. Samozrejme najprv ho umiem a už ho pôjdem iba nakrájať. Samozrejme, ako som hovorila, najprv ho nakrájam a potom, ak je tam nejaká hnusná časť, tak zoberiem a vyhodím. To, čo mi ostalo, zoberiem, hodím do misky. No a to vidíte, finálny výsledok za mňa, vyzerá to vynikajúco. A keď už je všetko umyté, tak aby som mohla ja povedať, ja som si toto spravila už asi 3-krát, chutí to vynikajúce, je to úplne super, je to zaprvé ešte aj ľahučké, je to zdravé a chutí to vynikajúco. Odporúčam každý. A keby sa pýtate, ako to bolo točené, bolo to točené iPhone XR. Takže ak by iba niekoho zaujímalo, akým telefónom to bolo točené. A ako som ešte všimla, kvalita toho foťáku je vynikajúca. Takže tak.